Na predaj tablet Mi Audio série 7, tablet nepoškriabaný, ani na zadnej strane. Nemá žiadne spomalenia, ani sa nezasekáva. Názorná ukážka galérie, napríklad prehrávač videa. Televize Barrandov uvádí Lokomotiva Tomáš. Má dve kamery, jednu vpredu a jednu vzadu, čiže dajú sa zobrazovať aj fotky urobené predným objektívom, konkrétne týmto, a potom na webkameru táto malá. K tomu dodávané príslušenstvo dátový kabel, redukcia na USB, slúchadlá a nabíjačka. Kontaktujte ma telefonicky alebo e-mailom.